Dovolte mi, aby som srdečne privítal majstra v umení, pána Miroslava Bárdyho. Začnem trošku z histórie, nie dlho, ale predsa mi nedá. S pánom Bárdym sa už poznáme niekoľko rokov a pred asi 7 alebo 8 rokmi, keď sme robili výstavy na zámku, bol som očarený jeho tvorbou a opäť prichádza dozvolená prezentovať svoje krásne veci, farebné, hudobné, baladické, to, čo nám najlepšie vypovedať kurátorka dnešnej výstavy, pani Bárdyová, alebo pani Bárdyová aj manželka, či by nebude pána Bárdyová, ale je najlepšie, čo je na manželovi dobré, a čo je ešte lepšie. Ďakujem pekne za slovo. Vážení prítomní, milí priatelia, výtvarný vývoj Mira Bárdyho vlastne mám možnosť sledovať od roku 1970, od čias našich štúdií na pedagogickej fakulte v Banskej Bystrici až v podstate do dnes, chvala Bohu, takže je to už 46 rokov, z toho 44 sme manželia. Bola som svedkom postupného prehlbovania, premien, ale aj rozmachu jeho umeleckého, tvorivého a osobnostného rozvoja, ktoré sa prejavovali aj v jeho dielach. Obdivovala som jeho pôvabné realistické kresby historickej architektúry Banskej Bystrice, od ktorých dospel k súčasnej, veľmi výstižnej majstrovskej skratke. Veľkým vývojom prešiel aj jeho maliarský rukopis. Spočiatku sa venoval obľúbenej téme zátišia, štilizáciám starých tvarov a ľudových ornamentov. Neskôr prešiel na výrazovú formu abstrakcie a farebných úvah. Štúdium krajiny počas pobytov v prírode a kresliarské skice a záznamy ho čoraz viac priťahovali k tvorivému spracovaniu prírodných motívov a krajiny. Dlhodobý záujem o hudbu a ľudové piesne ho popri krajinárskej tvorbe priviedol aj k uchopeniu hudby maliarskými prostriedkami s osobitným zreteľom na stredoslovenské ľudové balady. V súčasnosti vytvoril aj niekoľko maliarských kompozícií s historickou tematikou. Po ukončení pedagogického výtvarného pôsobenia na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici v roku 2005 sa mohol svojej umeleckej práci začať venovať naplno. Tomu umožnilo často cestovať za námetmi a pracovať v plenéri. Časový priestor mu umožnil pracovať aj na väčších formátoch dlhšie časové obdobie. Priebežne sa venoval aj užitej grafike a ilustráciám. Viaceré jeho diela boli publikované v katalógoch, k výstavám, v časopisoch alebo knihách a je aj autorom niekoľkých log. V poslednej dobe cítil potrebu vyjadriť sa aj priestorovo a svoj blízky vzťah k drevu vyústil do vytvorenia niekoľkých svoch z dreva, väčšinou polychromovaných. Tri z nich máte možnosť vidieť aj na tejto výstave. Výstava Mira Bárdyho je koncipovaná ako prehľad tvorby prevažne z posledných 12 rokov, odkedy pôsobí ako umelec v slobodnom povolaní. Táto téma balád, ktorá je v tomto priestore čelnom, v maliarovi dlho dozrievala. Podnietil ju Bárdyho záujem o autentický folklór. Slovenské ľudové balády ho oslovili nielen z hudobného hľadiska, ale aj ako literárne výpovede určitých životných príbehov a situácií. Stvárnenie však už nie je záznamom autentického príbehu, holého faktu tragédie a smútku, ktorý v baladách zvyčajne býva, ale reakciou na umeleckú formu ľudovej tvorby a krásu interpretácie hraných a spolahlivých balád. Aj preto maliar volil výraznú farebnosť, prekvapivé kompozičné riešenia so zvýraznením výtvarných znakov, s dejovým i časovým prelínaním. Literárny vedec a básnik profesor William Marčok, náš pedagóg z pedagogickej fakulty, sa v liste umelcovi z 24. augusta 2006 vyjadril takto.
Balady, osobitne Kubíncová balada, ma nadchli moderným minimalistickým stvárnením témy piesie v krajine. Tu sa naplno realizuješ a naplno tu realizuješ potrebu previdieť za povrch viditeľného a prchavého. Koniec citátu. Mira Bardiho zaujala nielen prirodzená muzikalita známeho ľudového speváka, už nežijúceho Juraja Kubinca z Utekáča, ale aj príjemná mäkká farba hlasu a hudobné umenie Igora Daniela zo Zvolena. Práve balada Zborovín s názvom, teda, ktorá zaznela a zaznieva v podaní Igora Daniela, majú nahratú aj na svojom nosiči, inšpirovala Mira k namaľovaniu rovnomennej balady, ktorá je tu presne za našim Igorom, balada Zborovín. Okrem toho namaľoval však aj Danielovú baladu, ale tá už nie je tu na tejto výstave, ale v iných priestoroch, nie tak ďaleko odtiaľto. Preto sme veľmi radi, že Igor Daniel prijal naše pozvanie a na záver potom túto spomínanú baladu Zborovín aj zaspieva. Krajinárskú tvorbu na tejto výstave predstavujú obrazy väčších i menších formátov. Krajina a špecificky slovenská krajina, treba povedať, z rozličných častí Slovenska, ho očarúva vo všetkých ročných obdobiach i častiach dňa. Na výstave sú témy z vysokých a nízkych Tatier, kam sa v posledných rokoch veľmi často vydáva na takéto umelecké túry práve s prítomným fotografom Karolom Debutom. Mali aj spoločnú výstavu Tatry štetcom a fotoobjektívom v múzeu SNP pred nejakým časom. Ale sú to aj ďalšie naše pohoria a horstva, Kremnické hory, Veľká Fatra a očarúva ho aj Podpoľanie. Miro si vyberá veľkolepé celky, ale všíma si aj detaily, ktoré organicky komponuje do celku. Netvorí však iba záznam alebo štilizáciu videného v rozličných typoch krajiny. Niektoré obrazy vznikli priamo v plenéri, na základe kresliarských štúdií a vizuálnej pamäte, mnohé dotváral potom v ateliéri. Pri dotváraní obrazov v ateliéri vkladá do nich zapamätané zážitky, precítenú atmosféru okamihu, ale aj v súvislosti a nadväznosti s tým, čo spoznal v reáli. V týchto krajinách vlastne kontextuálne cítiť ich históriu a premeny poznačené časom i človekom. Preto sa v nich niekedy objavuje aj ľudská figura. Účinok dosiaľ naznačeného dosahuje vybranými výtvarnými maliarskými prostriedkami a technikami olejomaľby a akrylu. Skúsenosťami prevereným vrstvením a prekrývaním farieb, dotykom a prelínaním plôch, kombinovaním, výrozy chodia po svete. Ja chcem len dopovedať medzi tým, že chodím do plenéru občas malovať a zmaliať Mirom Bartošom, čo je tu na náš sused Malachovčan cez kopec v Hornej Štubne. Pri vodopádoch ste boli spolu. Pri vodopádoch aj pri, na pobreží Chorvátskom. Ale tie sme nezaradili do tohto výberu. A tak sa teda vráťme k tým technikám. Je to kombinovanie tvarov a farieb, pričom sústreďuje pozornosť na tematické akcenty a vytvára komplexný priestor naplnený vizuálnym a myšlienkovým obsahom, tvarmi, výraznými farbami, svetlom, ale aj atmosférou. Tieto obrazy sú výsledkom prepojenia vizuálnych inšpirácií s vlastnou fantáziou a najvnútornejšími osobnými pocitmi. Lesy mesta Krupina, bola to robota na objednávku a ja som poprosil Mira, aby podobné pohľady z plenéru preniesol do tejto knižky, takže tvoria také výrazné celostránkové alebo dvojstránkové predelové
obrazy v tejto knihe. Takže som rád, že ma, ja si ma oslovil. Pri Vilovi Marčekovi sme už boli. To budeme druhýkrát. Dobre, tieto obrazy sú výsledkom prepojenia vizuálnych inšpirácií s vlastnou fantáziou a najvnútornejšími osobnými pocitmi. Profesor William Marčok sa v citovanom liste vyjadril aj k tejto problematike. Napísal, že Bardi je maliar prírody, uprostred ktorej je najautentickejšie sám v sebe a pri sebe. Dodal, že na jeho obrazoch prírody, to je zase citát, ho fascinuje dramatizmus a že v týchto polohách je už nielen obdivuhodne zručný maliar, ale v pravom zmysle aj filozof prírody a života. Život, koniec citátu, život umelca v Malachove a zamýšľanie sa nad zaujímavými faktami z histórie jej okolia, kde boli v stredoveku druhé najväčšie bane na Ortuť, viedlo k vytvoreniu kompozície Malachovská Banská cesta, myslím, že na tej strane je ten obraz, ktorá kedysi viedla z Medenej Banskej Bystrice cez Malachov a Malachovskú Ortuťovú dolinu do Zlatej Krevnice. Ďalší obraz je venovaný tajomnej dominante nad Malachovskou dolinou, skalnému bravu Velestúr, s jeho starou slovenskou históriou. Slovanskou. Slovanskou, samozrejme. Aj keď mnohí historici zase spochybňujú, či je to naozaj tak. My tomu veríme, že tam v tom okolí žijeme. Vytvoreniu kompozície Jánošik v Klenovci inšpirovala autora skutočnosť, že rodina Bardiovcov žila a pôsobila od 17. storočia v Kokave, na Rimavicov, lebo máme zve aj pod Tatrami jedna, a v nedalekom Klenovci, kde sa v tom čase príležitostne pohyboval aj Juro Jánošík. A tak nie je vylúčené, že si spolu niekedy posedeli pri poháriku. Týmto obrazom je možné priradiť aj stvárnenie témy Od Bystrici pozvolen, čo možno chápať ako vzťah týchto miest v minulosti a ich blízkosť v súčasnosti. Tento obraz Miro Bardi namaľoval špeciálne pre túto výstavu. Spomínané kompozície predstavujú autorovú osobnú, voľnú ilustráciu histórie, myslenú humorno-vážne. Na záver doktorka Bardiová uvádza citát literárneho vedca Alexandra Matušku z roku 1978. Nijaký maliar nemaluje pre slepých, nejaký hudobník nekomponuje pre hluchých, nejaký básnik nespieva pre seba a nejaký spisovateľ nepíše sebe. Maliarské dielo chce byť videné, hudobné chce byť počuté, slovesné chce byť čítané a každé umelecké dielo je vo svojom východisku čosi individuálneho, stvoril ho jednotlivec, no v dôsledku čohosi spoločenského obracia sa k ľuďom. Chce pôsobiť a vplývať na čo najväčší okruh ľudí. Mariana vám ďakuje za pozornosť a práve teraz, ak dovolíte, poprosil autora, ktorý bol taký dobrý a povedal to, čo si myslí. Tak tých výstav ja som urobil veľa, vyše 60. Aj v Červenčanovi našich rodných, alebo na Bratislavskom hrade a tak rôzne. A stále som prekvapený, koľko je s tým roboty veľa. Takže som rád, že mi s tým pomohli. Hlavne ďakujem majiteľovi, pánu Jozefovi Klementovi za priestor, za možnosť vystavovať a za vyzvanie na výstavu. Ďakujem Igorovi Danielovi, ďakujem svojej rodine Mariankovi, synovi a Marianke za pomoc pri výstave. No a ja vás všetkých teda vítam a rád vás vidím na tejto výstave. Som rád, že ste si prišli pozrieť to, čo som robil v posledných rokoch.
No a som rád, že tu vidím aj chlapov, čo sme spolu po holách chodili a po dolách, takže sa nemusíme ničoho bať a že nás Janošik dal dokopy trošku. Tak ďakujem za celú teda spoločnosť, že sme sa zišli na výstave. Máme tu ešte pár vecí, ktoré by sme mali zapustiť a ktoré máme v pláne. Takže ak dovolíte, ja poprosím autora, ktorý bol taký dobrý. A Modru má rád, to, keď bol taký dobrý a podpísal sa na voľné miesto. Niekomu pero a niekomu pero. Ďakujem veľmi pekne. A blížime sa pomaličky na finále, takže by som poprosil pána Daniela. Ďakujem veľmi pekne.